Ráno stávaš dolámaný. Nemáš energiu a celý deň ťa ťahá k zemi? Tvoj problém nie je len únava, ale je to zle nastavený spánok. V tomto videu ti poviem kľúčové fakty o tom, čo sa tvojmu mozgu a tele deje počas spánku. Prečo ti nestačí len ležať 8 hodín a hlavne ukážem ti konkrétne funkčné kroky, ktoré ti pomôžu sa prebudzať s pocitom, že dnes ideš vyhrať. Vedeli ste, že žirafa dokáže spať po stojačky a striedavo odpočívať pravú a ľavú hemisféru mozgu? Tento mechanizmus im umožňuje zostať čiastočne v dele, čo je dôležité pre ich bezpečnosť vo voľnej prírode. Podobnú stratégiu využívajú aj niektoré vtáky, delfíny a veľryby. Zaujímavosťou je, že aj človek má podobnú schopnosť. Pri spánku v neznámom prostredí, napríklad v hoteli, môže jedna mozgová hemisféra zostať mierne aktívnejšia ako druhá. Tento jav sa nazýva First Night Effect a je považovaný za evolučný obranný mechanizmus, ktorý má zabezpečiť vyššiu mieru ostražitosti v novom prostredí. Spánok je základným prvkom ľudského zdravia. Podporuje imunitné funkcie, emocionálnu reguláciu, metabolizmus a kognitívne funkcie. Spánok je prirodzene sa opakujúci, revizibilný, biobehaviorálny stav. Revizibilný dokáže sa vrátiť po prebudení do bdelého stavu. Počas spánku sa telo percepčne uvoľní, či menej reaguje na podnety, ako je hluk, svetlo, bolesť. Taktiež je prítomná relatívna nehybnosť a utlmené vedomie. Bdelosť je fyziologický a psychologický stav organizmu charakterizovaný stavom vedomia, pozornosti a pripravovanosti reagovať na vonkajšie a vnútorné podnety. Je základný predpoklad pre akékoľvek vedomé správanie, učenie, rozhodovanie a interakciu so svetom. Každý máme svoje aktivity počas bdelosti jedinečné, ale počas spánku sú nám podobné. Ak chceme spánok pochopiť do hĺbky, musíme vedieť, čo nás mozog robí počas noci. Práve EEG, teda elektroencefalografia, nám pomáha sledovať jeho aktivitu počas spánku, ale aj bdenia. EEG je metóda, ktorá zachytáva signály z povrchu mozgu. Tie sú rýchle, ale majú nízku intenzitu. Podobne ako keď na štadióne tisíce ľudí kričia každý niečo v inom čase. Vzniká tak chaos, zvuk, teda vysoká frekvencia, ale aj nízka čítateľnosť, čo zodpovedá nízkej amplitúde. Tieto signály vytvárajú rytmy, ktorým hovoríme mozgové vlny. Počas dňa aj noci sa mozog pohybuje medzi rôznymi frekvenciami a každá z nich súvisí s iným stavom vedomia. Začneme od najrýchlejších. Gamma vlny od 30 do 100 Hz sa spájajú intenzívnou mentálnou činnosťou. Objavujú sa napríklad pri učení, riešení problémov alebo zložitom spracovávaní informácií. Jednoducho vtedy, keď náš mozog pracuje na plné obrátky. Beta vlny v rozmedzi 12 až 30 Hz sú typické pre bežný stav bdelosti, keď premýšľame, komunikujeme alebo sa sústredíme. Alfa vlny 8 až 12 sa objavujú v momentoch pokoja a miernej relaxácie. Napríklad keď si sadneme a uvoľníme sa, alebo zavrieme oči, ale bez toho, aby sme zaspali. Theta vlny 4 až 8 Hz sa objavujú pri meditácii. Počas ľahkého spánku aj v tzv. Flow stave. Keď sme úplne pohltení do činnosti a všetko okolo nás prestáva existovať a strácame pojem o čase. A nakoniec delta vlny, najpomalšie zo všetkých, s frekvenciou od 0,5 do 4 Hz. Dominujú počas hlbokého spánku. Práve vtedy mozog aj telo najviac regenerujú fyzicky aj psychicky. Spánok sa delí na dve hlavné fázy. NREM spánok a REM spánok. NREM spánok sa delí na tri hlavné štádia podľa americkej akademickej spánkovej medicíny. Štádium NREM 1. Toto je prechod medzi bdením a spánkom, ktorý trvá približne 1 až 7 minút a tvorí ho približne 5% celkového spánku. V tejto fáze človek slabšie vníma podnety z okolia, ale môže sa napríklad zobudiť na svoje meno. Mozgové vlny sa spomalujú. Začínajú sa objavovať alfa vlny, ktoré neskôr prechádzajú do pomalších theta vln. Štádium NREM 2. Toto štádium je najdlhšie, tvorí ho približne 45 až 55% celkového spánku. NREM 2 sa objavuje zmiešaná frekvencia mozgových vln. Zaznamenávame tu dva významné javy. Spánkové vretená, ktoré sú krátkými zábleskami rýchlej aktivity, a K-komplexy, ktoré sú náhlymi zvýšeniami amplitúdy. Hoci nie je presne potvrdený ich účel, teoreticky by mohli podporovať konsolidáciu pamäte alebo filtrovanie zmyslových vstupov. Štádium NREM 3. Hlboký spánok. V tejto fáze mozgové vlny sa spomalujú na delta vlny.
Táto fáza je kľúčová pre regeneráciu. Počas nej sa uvoľňuje rastový hormón. Opravujú sa svaly a posilňuje sa imunitný systém. Čím starší sme, tým menej času v tejto fáze spánku strávime. NREM 3 prebieha konsolidácia deklaratívnej pamäte. Informácie, ktoré boli dočasne uložené v krátkodobej pamäti, sa presúvajú do dlhodobej pamäti. Tento proces je nevyhnutný pre dlhodobé ukladanie informácií. Zaujímavosťou je, že námesačnosť, teda somnambulizmus, sa najčastejšie vyskytuje práve v tejto fáze. Ide o stav, keď osoba vykonáva motorické činnosti, ako je chodenie alebo otváranie dverí, pričom si po prebudení tieto činnosti nepamätá. Medzi príčiny môžu patriť genetika, stres, nedostatok spánku a lieky. Po skončení NREM fázy nasleduje REM spánok. Je charakteristický rýchlymi pohybmi očí a je to fáza, ktorej sa nám snívajú intenzívne sny. Často plné emócií. NREM fázy sú kľúčové pre fyzickú regeneráciu a spracovanie informácií, zatiaľ čo REM fáza je nevyhnutná pre psychickú regeneráciu a spracovanie emócií. REM spánok sa v prvom cykle spánku vyskytuje veľmi krátko, približne 10 minút. Avšak v poslednom cykle spánku môže REM fáza trvať viac ako 60 minút. Spánkový cyklus trvá približne 90 minút a počas noci sa opakuje 4 až 6 krát. Optimalizácia spánku. Prebudenie v ľahkej fáze NREM 1 alebo NREM 2 je kľúčové pre našu orientáciu a energetickú úroveň počas dňa. Ak sa prebudíme počas hlbokého spánku, môžeme sa cítiť zmetení a dezorientovaní, čo ovplyvňuje našu schopnosť sa rýchlo naštartovať. Naopak, prebudenie v ľahkej fáze nám znižuje tento pocit a pomáha sa prebudiť svieži a pripravený na celý deň. Okrem toho, tento typ prebudenia znižuje hladinu stresových hormónov a podporuje lepší emočný stav. A týmto spôsobom sa prebudzame s vyššou energiou a pozitívnejším prístupom k začiatku dňa. Ak sa chceme zobudiť v správnej fáze, musíme si budík plánovať v 90 minútach násobku a plus 15 minút na zaspávanie. Tu som vám vložil do videa tabuľku, ktorá vám môže pomôcť pri plánovaní si budíka. Pred spánku sa vyhýbaj modrému svetlu z mobilov, počítačov a iných obrazoviek. Keď už je to nevyhnutné, tak tieto zariadenia ponúkajú tzv. Nočný režim, ktorý znižuje vyžarovanie modrého svetla a nahrádza ho teplejšími tónmi, menej narúšajúcimi spánkový cyklus. Modré svetlo stimuluje cirkadiálny rytmus. Dáva telu signál, že je deň, čím zvyšuje bdelosť. Oddialuje zaspávanie a znižuje produkciu melatonínu. Melatonín je hormón spánku, prirodzene sa vyplavuje tme a pripravuje telo na spánok. Ráno sa zvyšuje naopak hladina kortizolu, hormónom bdelosti, ktorý nám pomáha naštartovať sa. Cirkadiálny rytmus je vnútorný biologický mechanizmus, ktorý reguluje spánok a bdelosť. Metabolizmus, hormonálnu rovnováhu, trávenie či imunitné funkcie. Spomínaný kortizol je známy aj ako stresový hormón. Pri vystavení stresu telo zvyšuje jeho produkciu, čo zvyšuje hladinu cukru v krvi a posilňuje mozgu aktivitu na zvládanie stresovej situácie. Nadmerný stres počas dňa vedie k zvýšenej hladine kortizolu aj večer, čo môže narušiť produkciu melatonínu a zhorší kvalitu spánku. Následne nekvalitný spánok zvyšuje stres a stres prispieva k nekvalite spánku a týmto vzniká začarovaný kruh. Je dôležité nájsť spôsoby na zvládanie stresu, čo pozitívne ovplyvní celkovú kvalitu života. Chceš vedieť, ako sa zbaviť stresu počas dňa a zlepšiť spánok? Pozri si moje video o strese, ktoré nájdeš v popise pod týmto videom a tam sa dozvieš konkrétne tipy a stratégie, ako zvládať stres. Počas spánku telo optimalizuje tráviace funkcie. Preto sa neodporúča jesť ťažké jedlá tesne pred spaním. Zaťaženie tráviaceho systému môže negatívne ovplyvniť kvalitu spánku. Počas spánku telesná teplota prirodzene klesá. Chladnejšie prostredie tento proces podporuje, čo uľahčuje zaspávanie a zlepšuje kvalitu spánku. Odporúčaná teplota spálni je od 16 do 18 stupňov. Vyvetranie miestnosti pred spaním. Čerstvý vzduch znižuje pocit dusna a zlepšuje komfort pri spaní. Adenozín je hormón, ktorý sa vylučuje v mozgu počas dňa a postupne sa viaže na receptory, čo spôsobuje pocit únavy a pripravuje telo na spánok. Tento proces je kľúčový pre reguláciu našich spánkových cyklov a bdelosti. Po užití kofeínu sa kofeín viaže na rovnaké receptory, na ktoré sa viaže adenozín. Kofeín však blokuje tieto receptory, čím bráni adenozínu v jeho účinku.
Týmto spôsobom kofeín zabraňuje pocit únavy, zvyšuje bdelosť a pozornosť, čo môže trvať až niekoľko hodín v závislosti od metabolizmu a množstva skonzumovaného kofeínu. Odporúčané je vyhnúť sa kofeínu aspoň 8 hodín pred spánkom, aby sa minimalizoval jeho negatívny vplyv na spánok. Potreba spánku je biologická potreba tela, teda množstvo spánku, ktoré človek skutočne potrebuje na psychickú a fyzickú regeneráciu. Do veľkej miery ju určuje genetika. Ak túto potrebu dlhodobo nenapĺňaš, zvyšuje sa riziko rôznych ochorení, od oslabenia imunity cez kardiovaskulárne problémy až po psychické poruchy. Schopnosť spať predstavuje tú aktuálnu kapacitu zaspať a zotrvať spánku. Môže sa meniť zo dňa na deň. Ovplyvňujú napríklad stres, ochorenia, psychický stav či fyzické vyčerpanie. Silný stres túto schopnosť výrazne znižuje, zatiaľ čo prebdená noc a fyzická aktivita zase zvyšuje. Túto dvojicu uzatvára príležitosť na spánok. Teda koľko času si vedome vynahradíš na spánok a v aké prostredie si na to vytvoríš. V tomto videu si už pochopil, čo sú spánkové fázy, ako funguje spánkový cyklus. Zároveň si sa naučil, že spánok vieš optimalizovať tým, že pred spaním obmedzíš modré svetlo, vyhneš sa jedlu, kofeínu a stresujúcim aktivitám. Spánok potrebuje tmu, pokoj a čas. A keď mu to dáš, sa ti tvoj mozog a telo poďakujú. Pretože kvalitný spánok nie je luxus, je to základ pre fyzické a psychické zdravie. Bez neho sa zhoršuje pamäť, sústredenie, imunita a celková nálada. Zvyšuje sa stres, riziko úzkosti, depresia a rôzne ochorenia. Telo sa jednoducho nedokáže regenerovať počas nekvalitného a krátkeho spánku. Každý večer si vyberáš krátkodobý dopamín z obrazoviek alebo dlhodobú energiu zo spánku. Rozhodni sa sám. Dobrú noc.